že sa možno mu nepodarí dnes pripojiť a toto by nás malo vedieť nahrať a dokonca urobiť z toho nejaké poznámky, ale fungujú tie poznámky iba v angličtine, tak som zvedavý, že ako to bude fungovať aj v slovenčine. To je to tretie tu na čo vidím. Či? Hej, to je... Myslím, že takto sa pripojil. Hej, mala by sa pripojiť Euka a Viktor zo Žiliny. Do Žiliny? A tak uvidíme, že či sa im podarí a ak nie, tak budeme one on one. Hej. Ale super. A hovorili teda, že by to mali stíhať dnes, tak uvidíme. Necháme im ešte nejakú minútku. No, dúfam. A ty mi zatiaľ povedz, že ako sa máš? Ako sa máte? Dobre som, len jednu vec chcem. Ja som si dneska chcela pozrieť tú bohoslužbu zo stredy a zle tam je zvuk počuť, že nebolo mi nevedela som rozumieť, že čo tam hovoríš. Áno, to som si nestihol všimnúť. Neviem, či si to pozeral. Myslím, že som iba tak narýchlo pozrel. Super, Evka, ahoj, vítaj. Počujeme sa? Áno. Super, počujete dobre. Ma? Áno. Áno. Hej. Máme tu také, že note taker, je tu nejaká také rozšírenie, lebo Peťo Škodáček hovoril, že sa mu možno dnes nepodarí, že až do 9. je v práci a poprosil ma, že či by sme mohli nahrať a podarilo sa mi nainštalovať nejaké rozšírenie, ktoré robí dokonca aj poznámky cez AI, tak uvidíme, že čo z toho bude, lebo neviem, že či takýto nástroj niekto urobí free. A teda skúsil som to iba narýchlo a anglicky to dobre fungovalo, tak uvidíme, že ako to v slovenčine bude. Neviem, či máte skúsenosť. Tak snáď vám nevadí, že budeme trochu nahrávaní. A ešte Viktor zo Žiliny povedal, že by sa mu dalo zúčastniť, tak uvidíme, že či sa mu podarí ísť. No a teda mrknem sa potom na tú Popolcovú stredu, ale iba narýchlo, keď som si to pozeral, tak sa mi zdá, že tam bol v pohode zvuk. Hej. Neviem, no možno to len mne, ale mala som pocit, že vždy, keď si bol, neviem, či to je pri oltári, tak tam to bolo zle počuť, a keď si šiel potom bližšie, akoby doprava z môjho pohľadu, tak tam to bolo dobre počuť. Aha. Rýchlo len pozrieme, skontrolujeme v priebehu čakania. Evka, ty povedz, ako sa máš? Hej, no je to. Na telefóne to celkom dobre vyzerá. Dá sa to počuť, podľa mňa. Tak ak nás Ježiš vystria pred pokrytectvom, čo má byť tým pozitívnym pozvaním? Tak asi cez mobil musím. Hej. Dobre, dnes budeme mať takú tému, len vás trošku uvediem. A teda, Evka, ty si nám nepovedala. Ja nechcem ťa prerušiť a obrať ťa o túto chvíľu, že ako? No, nie, neoberáš ma. Úplne v pohode. Hej, som videl, že si v nedeľu bola, teda včera vlastne. Áno, na fotkách. Áno. Dostali sa mi záznamy, že to bolo avantgardné a pekné. Bolo to super. Mali sme tam dvoch skvelých mladých ľudí, ktorí, teda ten chlapec Timo prvýkrát hral takto na gitare niekde a bolo to tak krásne, nedokonalé, veľmi, veľmi pekné. Občas tak prestal, lebo nevedel, či pesnička ešte pokračuje, alebo nie a tak pomáhali s pevom a naozaj to bolo veľmi, veľmi milé. Také, sa mi to páči. Cool. Včera v Bratislave slúžila evanjelická farárka Miška Kušníriková, ktorá je taká naša kamarátka. Keďže ja som bol vo veľkom evanjelickom kostole, tak ona ma zaskakovala a tak sa zorganizovala taká avantgardná bohoslužba, ako sa len u nás dá asi. Takže tak. Dobre, Viktor sa zatiaľ nepripája, tak ale chlapská zostava teda teraz bude mať možnosť zo záznamu, ale teda zatiaľ ste 4, ktorí ste potvrdili, že máte záujem toho roku byť pokrstení, hoci s Viktorom to možno bude tak, že to nebude na tú Veľkú noc, ale niekedy pomimo v Žiline, keďže on je Žilinčan, lenže má malé dieťatko, tak sa mu trochu ťažko zúčastňuje iných aktivít, ale je to veľmi zaujímavý človek, tak ho aj týmto pozdravujem zo záznamu. A bol riaditeľom bilingválneho gymnázia v Žiline. Taký Tanito po maďarsky znamená učiteľ a on je učiteľ.
tak je vo všetkých tých Sokratových inštitútoch a podobne. A okrem iného je zaujímavé, že sa prihlásil na bol taký český kazateľský kurz starokatolícky, čo tam robili, a teda chodieval na ten kazateľský kurz zo záujmu o biblistiku a podobne, čiže je s nami v kontakte. A keď som bol viackrát v Žiline, tak sme sa už stihli stretnúť. No, anyhow. Ideme do prípravy krstnej, ktorá je už v tej finálnej fáze, a je to na to, aby ste si aj vy zodpovedali možno nejaké vaše finálne otázky. A na týchto stretnutiach chcel by som naozaj dbať na to, aby sa mi podarilo každý týždeň nájsť aspoň tú hodinku, aby sme ju spolu strávili. Jednak na to, aby ste si vy zodpovedali tie otázky, jednak na to, aby ste sa niečo nové dozvedeli, teda aby to bola trochu aj intelektuálna príprava, aj duchovná príprava pre vás, a samozrejme veľa tej domácej úlohy je na vás, lebo starokatolíctvo je aj o slobode a o tom, že tú cestu k Bohu si každý hľadáme tak trochu svojím spôsobom a svojou cestou. Takže to sa deje mimo všetkých týchto našich stretnutí a je na vás, ako si toto vy tiež určite. Či si zoberiete nejakú dobrú knihu, alebo sa stretnete s nejakými ľuďmi, ktorí sú pre vás inšpirujúci a budete sa s nimi rozprávať možno na túto tému. Nechávam to úplne na vás a s vašimi potenciálnymi krstnými rodičmi alebo s tými ľuďmi, ktorí sú pre vás v tomto ohľade dôležití. Kľudne využite tento čas. Ja si myslím, že to pôstne obdobie, ono vždy v tom kresťanskom kontexte bolo presne spojené s takou nejakou vnútornou prípravou, ktorú sme si my nastavili. A ten pôst bol presne o tom, že dnes ho často redukujeme na takú dietu, že proste nejesť mäso alebo niečo podobné. Aj to je samozrejme dobré. Aj na Popolcovú stredu som hovoril, že zase nemusíme to úplne devalvovať. Ja si myslím, že toho mäsa sa naozaj jedáva dnes až príliš veľa. A že z hľadiska všetkých zelených politík a udržateľnosti našej planéty je dobré aj nejesť mäso alebo jesť ho menej. Ale na druhej strane ten pôst je takou vnútornou prípravou nás samých, toho, že sa dokážeme niečoho sami vzdať, toho, čo nás zväzuje, čo nás robí neslobodnými, v čom sami cítime, že toto ma oberá o veľa času, ktorý by som mohol venovať niečomu lepšiemu, či už svojim blízkym, alebo nejakej inej aktivite. A zároveň tam je to B, že nie len, že sa toho vzdám, že pre mňa typická vec je, že ja som závislák na sociálnych sieťach a podobne, že mňa ten Facebook fakt zväzuje. A pre mňa jedným z veľkých pôstnych víziev je obmedziť trochu tie sociálne siete a ten čas, ktorý na nich ušetrím, venovať in person tým ľuďom, ktorí to potrebujú, mojim blízkym a tak ďalej. Ale to môže byť pre každého niečo úplne iné, že vy cítite, že vás to robí neslobodnými a pôst je presne tá vec, že sa robíte vyslobodnejšími a zároveň, že to, čo ušetríte, či už sú to peniaze, ktoré investujete do nejakých zbytočných vecí, ktoré by ste nemuseli, alebo ušetrený čas, alebo niečo podobné, tak investujete do niečoho, čím robíte svet okolo seba lepším, čím potešíte iných ľudí. A to, čo ušetríte, vlastne venujete v prospech tej dobroty a zmeny a tak ďalej. A tak to len taká malá úvodná vsúka. Druhá vsúka je, že ten pôst bol vždy tým intenzívnym obdobím pre tých, ktorí sa pripravovali na krst, čo ste momentálne vy. Naprieč všetkými storočiami to tak bolo, že toto bol ten najintenzívnejší čas, pretože oslava Veľkej noci je úplne špecifická práve tým, že to, čo je na tom najkrajšie, je, že tam prichádzajú ľudia, ktorí sa nanovo rozhodnú pre vieru, snažia sa ju nejakým spôsobom vo svojom živote uplatniť a radosť toho spoločenstva celého a tej komunity je práve v tom, že prichádzajú noví ľudia, ktorí v tom našli zmysel, v tom spoločenstve, v tej komunite a ktorí ten zmysel chcú žiť aj okolo seba v nejakom širšom svete okolo nás, v tom, že mu prinášajú niečo hlbšie. Budeme mať niekoľko tém, nad ktorými sa budeme zaoberať a ktoré by mali pokryť taký ten základ kresťanskej viery. A samozrejme v tom našom prostredí to bude trochu netradičné a inak a otvorené všetkým kritickým otázkam, ktoré k tomu máme, pretože ono sa to patrí. Aj keď rodičia, teraz sme mali krst dieťaťa, čo je taká špecifická vec, lebo tie krsty detí sa dejú tak nejak celoročne a stále, kým ten krst dospelých sa väčšinou necháva na to veľkonočné obdobie alebo na nejaké špeciálnejšie sviatky, pretože to je s tým spojené. No a teda mali sme krst tých detí a tiež hovorím, že to je celkom odvaha dať dnes pokrstiť dieťa v cirkvi, v čase, keď cirkev ako inštitúcia podľa mňa trpí obrovskou kritikou, oprávnenou kritikou za
všetky tie škandály, ktoré sa tu dejú od zneužívania ľudí, zneužívania peňazí, zneužitia moci, klerikalizmu a ja neviem všetkého možného. Ale na druhej strane je tam to B, že vlastne keď prichádzame do tohto kontaktu, tak my sami sa môžeme rozhodnúť, že to chceme žiť inak. A v tom starokatolickom poňatí úplne, pretože cirkev sme my. Vy tým, že budete pokrstené, tak dostanete okrem iného aj volebné právo, ktoré vám dáva právo napríklad aj nado mnou, že ma budete môcť odvolať, keď vás naseriem alebo naštvem a tak ďalej, hej, že a budete môcť zvoliť snad niekoho iného, alebo že príde aj takáto situácia. A čiže aj toto je jedna z tých vecí, dokonca biskupa v našich podmienkach dokážeme proste, keď sa dosť ľudí naštve, tak dokáže ho odvolať. Že nie je to také, že proste ten človek naozaj, a tým, že sme ešte malá cirkev, tak naozaj stačí málo, preto aby ste priniesli zmenu. Že tu nie je na čo sa vyhovárať v tej rímskokatolíckej cirkvi, ktorá je gigantická, tak ten malý červíček jeden nič nezmôže. Ale v tom našom prostredí jednoducho môžete aktivizovať to okolie a môžete priniesť tú zmenu, pretože máte na to všetky prostriedky, ktoré sa dajú mať. Tak, toť prvý abstraktný flow a slov. A tá téma, ktorú by som dnes chcel mať, už sme ju trochu načali vlastne v tých minulých stretnutiach, ale dnes by som sa s vami chcel rozprávať o tom, že ako vlastne chápete to, čo je viera. Aj to slovo Boh je v podstate také celkom abstraktné slovo dnes. Niektorí dnes hovoria, že vlastne už ono samo v sebe je dosť vyprázdnené. A budeme sa zaoberať takým niečím, čo sa nazýva vyznanie viery, pretože to je vec, ktorá bola s krstom a s kresťanstvom ako takým veľmi spojená. Čiže toto budú také 3 veľké termíny, okolo ktorých by som dnes chcel, aby sme sa trochu zatočili a zamysleli sa nad nimi a uvažovali, ako ich posunúť ďalej. Tak môžeme si dať taký úvodný voľný flow, že keď sa povie, že viera, že čo sú také prvé veci, čo vám napadnú. Ako by ste to zadefinovali? No, musím sa tu zapnúť. Keď sa povie viera, tak prvé, čo mi napadne, je moja babka, ktorá ma ako malú ťahá v Dubravke k Hurskej jaskyni. Ja som fascinovaná z toho, koľko je tam už takých vytečených, roztečených, rozpálených, vypálených sviečok a ona sa tam silno modlí a ja tam vlastne ten roztečený vosk si tak nejak odtrhám odtiaľ a berem si ho, ako sa s tým hrávala. Že ja som nemala k tomu nejaký pozitívny vzťah ako dieťa, lebo to bolo zo strany mojej také ako nanúcované mi. Teraz, keď som staršia, aj keď sa ma Dorotka, moja dcerka, pýta takéto veci, väčšinou okolo Vianoc to býva také silnejšie, lebo to sú také témy vtedy, tak je to možno taký nejaký pocit, no, že hej, je to viera, že sa veci môžu diať možno lepšie alebo inak, alebo je to taký pocit, že nás ako keby taký ten prúd toho života tak nejak tlačí, že nie vždy vieme vopred, že prečo takto a prečo týmto smerom, ale je tam takéto nejaké vedomie, že to môže byť dobré, že pokiaľ sa človek snaží alebo robí veci najlepšie ako vie, najlepšie ako mu to dovolí jeho vedomie a svedomie, tak to nemôže asi skončiť úplne zle. No, to bolo dobre. Bolo dobre mimo. Prečo? Dobre to bolo. Čiže také nasmerovanie k niečomu lepšiemu, hej? Že to je
Také, že človek nie vždy má úplne na začiatku pocit, že to môže byť OK, alebo si hovorí, no dobre, tak som sa teraz dostala do dobrého prúseru, alebo že toto zase dopadne, že to zase bude. Alebo že no, že také pekné veci sa mi momentálne dejú, ale keď sa na to pozriem spätne, nad niečím rozmýšľam, že aj v minulosti, že čo sa udialo, to má asi nejaký svoj význam, nejaký zmysel, že pre mňa je to taká tá viera, že sa nedejú tie veci že len tak, že nie, že nejaký osud, ale že ma vlastne tá cesta niečomu učí ten život. Postupne spoznávať ľudí okolo seba aj seba. Super. Domka? No, ja som rozmýšľala, že čo mám povedať. Ja možno poviem dneska takú skúsenosť, ako som mala, že keď som šla autom od otca, s ktorým som sa bola stretnúť, s ktorým som sa už bola nestretla a už mi chýbal, nejakým spôsobom ma to tam ťahalo, tak vlastne som si uvedomila tú cestou autom, lebo cítila som sa trošku taká akože smutná. Uvedomila som si, a vlastne som to už uvedomovala aj dávnejšie predtým, že vždy, keď sa cítim zle, tak sa ako keby zrazu cítim tú vieru tak silnú. Tak mám tendenciu, alebo niečo ma ťahá k tomu niečomu nado mnou a takému niečomu nadprirodzenému. Myslím, že toto je možno pre mňa také niečo, kedy ja tú vieru cítim tak silno. Neviem, či je to také bežné, že väčšinou keď človek cíti zle, tak sa akože prikláňa k nejakej viere, ale u mňa je to takto. Neviem, či som nejako zodpovedala. Tak každý odpovedáme po svojom, však to je veľmi správne, že hľadáme svoje vlastné definície, lebo ja som sa tiež veľakrát o to snažil a podľa mňa sa to tak vyvíja aj v tom ľudskom živote, že niektorí ľudia si myslia, že tie veci náboženstva, že sa dajú proste tak uchopiť, že sa dajú naučiť. A niekedy, ja keď som bol malý, ak teda vyrastal som v tomto kresťanskom prostredí, že som chodil na hodiny náboženstva a tak ďalej, tak to učenie o viere bolo proste také, že memorovanie, hej, desatoro, odpredu, odzadu, a cirkevné prikázania odpredu, odzadu, a základné modlitby, ktoré sme sa museli učiť proste naspamäť, že to všetko bolo také, že toto sa musíte naučiť a proste toto je to, že robíte potom nejaké checkpointy, ktoré máte po tej ceste a príjmate tie sviatosti v cirkvi ako nejakú odmenu za to, že ste sa to dokázali naučiť a že ste týmto dokázali prejsť a tak ďalej. Len tomu bolo strašne veľa, presne to bol taký ten pocit trochu ako Euka, ty keď si popisovala to s tou babkou, tak hej, že proste ja som tam mal tých spolužiakov, ja som chodil na cirkevnú základnú školu a oni počítali tomu farárovi celú hodinu gombíky, koľko má na tej sutane dlhočíznej proste od dola nahor a tak, že má to tiež pre mňa veľa takých ako bizarných momentov, ktoré za tým celým stáli. Až potom vlastne, keď sa to stalo nejakou takou životnou veličinou a pochopil som, že ono je to o mnoho viacej o otázke ako o odpovediach a poučkách a skôr o tom, že život nám kladie veľa otázok a že vlastne život ako taký je podľa mňa ako veľkou otázkou a otáznikom, na ktorý hľadáme sami odpoveď, tak sa mi úplne zmenila tá perspektíva a začal som sa na tie veci pozerať inak. A hlavne som pochopil, alebo teraz, kebyže mám zadefinovať, čo je viera pre mňa, nech sa ani ja tomu úplne nevyhýbam, tak v aktuálnom životnom rozpoložení, alebo tak v uplynulých rokoch, kebyže to mám povedať, tak je to, že je to pokus uchopiť nejakým spôsobom veci, ktoré sú neviditeľné a neuchopiteľné
svojimi ľudskými schopnosťami a danosťami, alebo týmto už trochu pokračujem k tomu tej druhej otázke, že čo je to vyznanie viery, lebo to je veľmi špecifická, môžete sa aj nad tým skúsiť zamyslieť, ale teda pre mňa tá odpoveď asi je taká, že to je, že proste veľmi to súvisí s tým, čo je Boh, alebo kto je Boh. A kebyže mám toto zadefinovať zase, alebo nejak uchopiť, tak to je úplne, že neuchopiteľná veličina, že je to niečo, čo tento svet presahuje. I Dominika nám vypadla. Hej, tak máme reklamnú prestávku. Dominika je späť po reklamnej pauze. Nie, v pohode. Že už aj to slovo Boh samo o sebe je podľa mňa dnes veľmi vyprázdnené. Že ono sa stalo... A to je presne to, že kebyže idete do starého zákona, alebo kebyže sa rozprávate so Židmi, tak v židovstve je taká tradícia, že Božie meno sa nevyslovuje. Neviem, či ste to zažili, alebo či ste o tomto niekedy počuli už, ale vlastne v hebrejskej Biblii, v židovskej Biblii sa Božie meno označuje ako tetragram, ako 4 písmená. A to je, že keď Mojžiš vyšiel a stretával sa vlastne s Bohom a hovoril s ním teda podľa tradície, takže vyšiel na vrch a hovoril s ním kvázi tvárou v tvár, tak sa pýtal, že aké má meno, že čo povie ľuďom, že kto ho poslal. No a teda tá odpoveď bola, že povedz, že ja som ťa poslal. Že som, ktorý som. No a v hebrejčine má toto takú skratku 4 písmen a to je JHVH. No a toto je Božie meno, ktoré keď sa na ne v Biblii vlastne prišlo, alebo keď sa čítal ten biblický text, tak toto boli jediné 4 písmená vlastne, ktoré sa nevyslovovali. Nikto sa ich neodvážil vysloviť, až sa na ne ani vlastne hypoteticky nevieme povedať, že aké je správne čítanie, lebo v hebrejčine neexistujú samohlásky. Teda tá vokalizácia, to doplnenie samohlások môže byť rôzne. Určite vám teraz napadnú svedkovia Jehovovi, lebo oni vlastne vychádzajú z toho, že to JHVH sa číta ako Jehova. Ale teda oveľa častejšie a teda pravdepodobnejšie je, že sa to malo čítať ako Jahve. Ale kebyže toto slovo Jahve vyslovíte pred zbožným Židom, tak on si zakrýva uši a povie, že toto už v živote nepoviete. Raz sa nám to stalo, že sme z hodín religionistiky boli v Chatam Soferi, čo je taký pamätník jedného významného židovského rabína v Bratislave. A sprevádzal nás tam jeden zbožný Žid. No a teda nejak tam došlo na túto otázku Božieho mena a tá naša vyučujúca tam normálne povedala, že to znamená Jahve a ten chlapík, ten bol ako keby sme mu práve vyrazili ušné bubienky. Lebo to je proste niečo, to je niečo, čo oni nevyslovujú z tej najväčšej úcty a má to presne ten symbol, ktorý je podľa mňa veľmi dôležitý a že Boh je tajomstvom. Že neexistuje vlastne žiadne ľudské pomenovanie a vždy je to iba nejaký pokus, ktorým sa snažíme uchopiť niečo, čo je vo svojej podstate ľudskými možnosťami neuchopiteľné. Že je tak odlišný a tak presahujúci svet, že v podstate každý pokus pomenovať ho, ju, alebo ako to nazveme, už tá rodová záležitosť vlastne nám to veľmi redukuje. A tak vlastne každé slovo a každé vyznanie, ktoré máme o Bohu, v podstate musíme robiť s tým, že to je iba pokus. Že ono sa to nedá, že aj to slovo Boh je vlastne iba pokusom o pomenovanie niečoho, čo vo svojej podstate žiadne pomenovanie nemá, lebo je to tak silne slobodné, láskavé a dobrotivá veličina, ktorá je proste v týchto absolútnych hodnotách to najsilnejšie a presahujúce tento svet, že nech sa o to akokoľvek pokúsime, tak sa to nedá uchopiť. No, čiže v tomto ohľade pre mňa akékoľvek vyznanie viery a v podstate akákoľvek výpoveď, ktorú máme o Bohu a o svätých veciach, je robená s tým vedomím, že je to pokus o uchopenie neuchopiteľného. A je na to veľmi pekná karikatúra takého amerického karikaturistu, ktorého mám strašne rád, volá sa, že Naked Pastor a niekedy sme ho zdieľali na Facebooku, možno ste videli také karikatúry. A on tam má takého typické archetyp predstavy o Bohu je, že je to ten starý detko, ktorý sedí na obláčiku, tak takého tam aj vykresleného a drží v rukách knihu s nápisom Teológia a strašne sa rehoce, až mu tečú slzy z toho.
A že to je presne obraz o tom, čo som povedal, že každý výrok o Bohu a každá snaha o to, aby sme ho pomenovali, je v skutočnosti márnym úsilím v istom zmysle, lebo ono sa to uchopiť nedá. A v tomto je sila symbolov, lebo tie sú takisto niečo, čo nedokážeme úplne celkom uchopiť a pomenovať. Nesú v sebe strašne veľa významov, na ktoré sa môžeme pozerať z rôznych uhlov pohľadu. A sila toho krstu a krstného obradu je v tom, že on je plný symbolov a symbolické reči. A o tom si budeme postupne hovoriť. No. A teda skúsme ešte to, že vyznanie viery, teda povedali sme si, že čo asi je viera. Počuli ste už také slovo, že vyznanie viery, alebo hovorí vám to niečo? Áno. Áno. A? To bola asi veľmi uzavretá otázka. Nemáme to vždy na tých vytlačených papieroch? Občas to tam máme, áno, že vyznanie viery, áno. Áno, recituje sa počas bohoslúžieb. Jedna z tém, ktorú budeme mať počas týchto stretnutí, je aj to, že štruktúra bohoslúžby a že prečo vlastne tá kresťanská omša a bohoslúžba vyzerá, ako vyzerá a čo sa tam presne robí. A áno, toto je jedna z tých dobrých vecí, dobrých pointov, že vlastne vyznanie viery býva súčasťou kresťanskej bohoslúžby. Aj by si vedela, že v ktorej časti asi nasleduje? Nie, ja mám v tomto ešte stále celkom chaos. Akože teraz sme to mali zase trošku inak s Myškou. Že vždy už, keď mám pocit, že už viem, čo nasleduje, tak je to úplne inak. To mi asi bude trvať ešte veľmi dlho, budem potrebovať mať takú nejaký pomôcku, nejaký papier pri sebe. Dobre, už poviem vám jednu introductory note, lebo tu by ste zažili, kebyže sa nachádzame niekedy v raných storočiach, prenesieme sa, že 4. storočie. Ja tu inak celý čas mám pri sebe takúto knižku, že Křestní katecheze. A nevidíte to, počkať. Neviem si tu teraz vypnúť na rýchlo ten efekt. Křestní katecheze svätého Ambróza. Teraz by to mohlo byť dobre vidieť. Lepšie. No a svätý Ambróz bol vlastne biskup v 4. storočí a bol veľmi známou kresťanskou figurou, pretože bol evidentne veľmi dobrým rečníkom a je druhá veľká postava toho kresťanského sveta, možno ste už počuli svätý Augustín, to je také veľké meno, jeho sochy nájdete takmer v každom kostole, alebo proste to je veľká osoba tej západnej alebo latinskej kresťanskej tradície. Keď si zoberieme kresťanstvo v súčasnosti, tak vlastne takéto najväčšie delenie, ktoré historicky nastalo, bolo delenie na východnú a západnú cirkev. A ono to bolo jazykové delenie, ale aj globálne delenie, ktoré tu zostáva doteraz. A to sú dve veľké bohoslúžobné tradície. Keď prídete do východnej a do západnej cirkvi, tak cítite rozdiel. Ten rozdiel je jednak v jazyku, ktorý sa tam používa, v dôraze na symboly, ktoré sú tam. A to západné tak sa vyvinulo ako katolícke a z neho potom vzýšli aj cirkvi neskôršie počas reformácie v 16. storočí. A to východné kresťanstvo, to sú tie pravoslavné alebo grécko-katolícke cirkvi. Ak máte niekedy príležitosť pozrieť sa do kostola alebo budete aj v niektorej z týchto východných zemí, vrele odporúčam, lebo je to taký iný zážitok. Je to taký celkom kultúrny šok pre človeka, ktorý tam príde. Tie bohoslúžby východné doteraz trvajú veľmi dlho zvyčajne, že to sú také 2 až 3 hodinovky, takže keď sa niekto u nás sťažuje, tak nemá výhovorky, lebo môže byť horšie stále. Ale teda toto je tá vec a teda je tam aj tá otázka trochu takej tej zrozumiteľnosti, že tá západná latinská tradícia tak veľmi kladla dôraz na tú zrozumiteľnosť, no a teda svätý Augustín je jeden z veľkých postav tej západnej latinskej tradície a jeho učiteľom bol práve tento svätý Ambróz. A opisoval ho teda ako veľkého rečníka a tak ďalej. A ten svätý Augustín, on má pomerne zaujímavú históriu tým, že on vlastne vyrastol v takých sektárskych kruhoch v podstate, z ktorých sa dostal potom ku kresťanstvu a obrátil sa na kresťanstvo a predtým mal nemanželské dieťa a teda evidentne si užíval život po všetkých stránkach a dúškoch, ktoré to dávalo a teda potom sa stal kresťanom a biskupom
a zaviedol veľa takých vecí, ktoré sú dnes veľmi nepopulárne, a ako napríklad kňazský celibát vo svojej vlastnej diecéze, jeden z tých úplne prvých, a teda taký asketickejší typ života, teda umrtvovací, a pojí sa s ním veľmi učenie o dedičnom hriechu, ktoré inak tiež býva veľmi spojené s krstom. Učenie o dedičnom hriechu je taká vec, ktorá sa začína asi v 4. storočí s týmto svätým Augustínom a teda hovorí, že vlastne všetci ľudia sa už ako malé deti rodia s hriechom, pretože dedia ten hriech, ktorý na začiatku spáchali Adam a Eva. S týmto prišiel Augustín, teda, že oni spáchali hriech ako ten prvý pár a vlastne z neho to dedí každý ďalší, čiže ľudia sa vlastne rodia porušení od začiatku a s väčšou náklonnosťou k zlému ako k dobru a práve preto potrebujú nejaké nasmerovanie k milosti. A toto je taká akože celkom temná časť toho kresťanstva, lebo vlastne ako môžete vidieť, aj pri tom krste to častejšie s tým budeme konfrontovaní, že jedna motivácia, prečo sa ľudia dávali krstiť, bol strach. Strach z toho, že nebudú spasení, strach z toho, že ich ubíja ich vlastný hriech, to je taká tá negatívna motivácia a vlastne toto sa stalo veľmi silnou motiváciou potom od toho 4. storočia ďalej, aj potom, keď sa kresťanstvo stalo štátnym náboženstvom a veľmi úzko sa prepojilo so štátnou mocou, tak vlastne krst sa stal politickým nástrojom toho, ako si podmaniť tých ľudí, ako ich urobiť súčasťou svojej vlastnej politiky a tak ďalej. A veď netreba hľadať tie výjavy, naozaj niekedy sa krstilo tak, že panovník dobil nejakú dedinu, ktorá bola pohanská, nahnal všetkých do rieky, biskup nad nimi vyriekol krstnú formulu, ja vás krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a dedina bola pokrstená a pokresťančená a mocensky podmanená, samozrejme, že sa to stalo takýmto nástrojom. Na druhej strane, keď sa pozrieme ešte do tých ranejších čias, tak tá motivácia nechať sa pokrstiť bola oveľa viac pozitívna. A bola pozitívna v tom, že krst jednoducho znamená rozhodnutie nasledovať Ježiša. Že v ňom sme rozpoznali nejakú špecifickú časť a učenie, ktoré má silu, ktoré on dokázal svojim vlastným životom, láskou k ľuďom, ktorí boli na okraji, k ochote skloniť sa k ním, k učeniu o Bohu, ktoré bolo iné, ktoré nebolo založené presne na takýchto mocenských štruktúrach, ale oveľa viac na ľudskosti. A teda na vyjadrenie toho, že ho ľudia chcú nasledovať, tak sa nechali pokrstiť. A to je tá pozitívna motivácia, že jednoducho chcete kráčať za niečím, čo je svetlé, pekné, radosné. A keď už sme pri tejto kapitole, a teda chcem sa dostať ešte k takej veci, ktorú vám načrtnem, však toto je taký ako úvodný a voľný flow a potom pôjdeme trochu hĺbšie do tých jednotlivých kapitol, ale chcem, aby ste mali aj taký ten helikoptérový pohľad trochu z výšky toho, čo nás asi čaká. A tá vec ešte sa bude týkať aj tej kresťanskej bohoslúžby, o tom sme hovorili. Euka začala s tým, že má v tom celkom chaos. Tak keď prídete na tú kresťanskú bohoslúžbu, to, čo sa nelíši v podstate v žiadnej z tých kresťanských tradícií, sú dve základné časti, ktoré tá bohoslúžba máva. Jednak je tam, že bohoslúžba slova, ktorá je tam vždy. A to je tá časť, keď sa vlastne čítajú texty z písma, keď zaznie nejaká kázeň, keď sa spievajú pesničky okolo toho a tak ďalej. Niekedy sa touto bohoslúžbou slova všetko končí, napríklad skúsenosť zo Žiliny, takú asi máte, že Dominika? Že toto je to, že to sa skončí nejakou spoločnou modlitbou a požehnaním a to je vlastne ukončenie tej prvej časti bohoslúžby. A potom je tu druhá časť tej bohoslúžby, ktorá sa nazýva bohoslúžba obety alebo bohoslúžba Eucharistie, keď sa vlastne slávi to lámanie chleba a vína a Ježišovej poslednej večere. A teda má to oveľa viac už nielen tú slovnú časť, ktorú počujeme ušami, ale má to aj niečo, čo sa dotýka našich zmyslov. A to je práve tá vec, ktorá sa nazýva aj sviatosťou. Pretože sviatosť sa, to čo označujeme ako krst, ale potom aj ďalšie sviatosti, a k čomu sa tiež dostaneme ako k špeciálnej kapitole, je, že tu máme nejaké viditeľné znaky. Nejaké viditeľné znamenia, že tá viera nie je iba nehmotná, iba o slovách, ale že je to aj niečo, čo sa nás dotýka, čo zažijeme, čo má nejakú vôňu a hmatovú skúsenosť.
pri tom krste tam bude tých vnemov veľmi veľa naozaj, pretože tých symbolov je to plné, od toho oleja, ktorý sa tam používa cez vodu, a voňavý olej, svieca zapálená, ktorú dostávate, biele rúcho. To sú všetko vlastne veľmi silné symboly, ktoré tam niečo zohrávajú a majú tam silnú úlohu. A teda pri tom slávení Eucharistie, tak tam je to zase chlieb a víno. A ako tiež dôležité symboly tej kresťanskej tradície, už len to, že hostina, vlastne to, že sa schádzame okolo jedného stola, je vlastne jeden z takých základných ľudských symbolov. A toho, že existujú stoly, pri ktorých sú všetci vítaní, bez ohľadu na to, kým sú a v akej situácii sa nachádzajú. Až neskôr opäť prichádzajú také tie kresťanské tradície, ktoré niekoho od toho stola vylučujú a posielajú ho preč, pretože nie je hoden toho, aby pri ňom zasadol a sedel a tak ďalej. Ale v tých biblických textoch vlastne jedna z tých základných predstav o tom, že čo je nebo, alebo Božie kráľovstvo je, že to je hostina, na ktorej zasadneme po boku so všetkými národmi a so všetkými ľuďmi všetkých farieb, pletí a náboženstiev a národov a tak ďalej a budeme spoločne hodovať za jedným stolom. A taký pomerne silný, mystický obraz pre mňa. A on sa vlastne zrkadlí presne v tom, že toto sa stalo jedným z tých základných symbolov tej kresťanskej tradície. No a prečo tieto dve časti spomínam? A v tých najranejších časoch, kebyže v nejakom 2., 3., 4. storočí prídete do kresťanského spoločenstva, už existovali tieto dve časti, ale tí ľudia, ktorí neboli pokrstení, tak zostávali iba na tej prvej časti bohoslúžby. Potom sa zatvárali dvere, tí, ktorí neboli pokrstení, mali odísť a tá eucharistická časť, teda to slávenie poslednej večere a pamiatky Ježišovej poslednej večere už bolo iba pre tých, ktorí sú pokrstení. Ono to malo potom taký dôsledok, že v tých najranejších storočiach, keď kresťania ešte boli prenasledovaní, tak sa o nich začali šíriť všelijaké klebety o tom, že čo sa tam asi deje, aké orgie sa asi konajú za tými zatvorenými dverami a potom sa teda prevalilo, že jedia telo a krv, takže boli obviňovaní vlastne z kanibalizmu tí ranní kresťania. A za to boli posielaní do Kolosea a na všetky tieto zápasy, čiže tí ránokresťanskí mučeníci vlastne trpeli za toto, že to kresťanstvo malo v sebe taký tento tajomný moment a ten vlastne rozvinul mnohé konšpiračné teórie okolo toho, na základe ktorých ľudia trpeli a zomierali. A teda tá kľúčová vec bola, že v Rímskej ríši sa obetovalo cisárovi, a každý občan mal vlastne uznať cisára za Boha v istom období a tým, že mu obetuje vlastne nejakú obeť. A toto tí kresťania v tých najranejších storočiach odmietali. Že vlastne vypovedali takto istým spôsobom aj občiansku neposlušnosť na základe náboženského presvedčenia. Aj to bola v tých najranejších časoch kresťanského prenasledovania, toto bol vlastne ten problematický bod a moment, že oni sa odmietli vlastne podriadiť tej rímskej politickej teológii, kde sa cisár označoval za Božieho syna, za Boha. A to je celkom zaujímavá vec, že z tejto perspektívy, keď sme pracovali s biblickými textami, tak mnohí ľudia si toto neuvedomujú, že keď sa čítajú vianočné texty napríklad, tak sa tam Ježiš rodí na tej periférii niekde a je označený, že on je Boží syn. Lenže keď ste toto čítali v 1. storočí, tak ste vedeli, že Božím synom je predsa cisár Augustus. A tu sa hovorí, že Božím synom je nejaké dieťa, ktoré sa tu rodí na periférii v Betleheme, v diere sveta vtedajšieho. Že čitateľ toho 1. storočia, keď počul ten text, tak ho počul aj ako veľkú politickú alternatívu voči tomu, čo sa deje vo svete okolo nás. Voči tomu veľkému cisárovi Augustovi sa tu rodí iný Boží syn, ktorý ponúka nejakú alternatívnu verziu predstav o svete. A takže tak, no. Nejaké otázky k tomu, čo zatiaľ zaznelo? Nechcem, aby to bolo úplne prednáškové. A ja, keď si zoberiem slovo, tak potom nemám konca, ako vidíte a cítite. Ale ak by aj niečo bolo nezrozumiteľné, tak kľudne do toho zasiahnite a pýtajte sa. Lebo to si myslím, že je tiež dôležitou veličinou. Dobre, povieme si ešte jednu vec a to je význam krstných rodičov.
že čo toto boli vlastne zač a prečo tam od začiatku boli. No ide o to, že vlastne to vyznanie viery sa pre nás stáva najhmatateľnejším, ak máme nejakých ľudí, o ktorých sa môžeme oprieť a ktorí sú pre nás nejakým príkladom viery a u ktorých ju naozaj vidíme, ktorí nás k nej ideálnym spôsobom možno nejak priviedli alebo motivovali. No a títo sa potom stávali vlastne tým krstným rodičom. A bol to teda človek, ktorý mimo toho, že tam boli nejakí kňazi a títo formálni papaláši a farári a tak ďalej, ako som dnes ja sám, tak mimo toho tu samozrejme boli tí bežní veriaci ľudia, ktorí tiež v tej viere našli niečo podstatné, niečo dôležité, ktorí v nej videli tú motiváciu a ktorí dávali proste tú ľudskú perspektívu, že ten farár, podobne ako ja, býval už od tých najranejších storočí vyťaženou figurou, hoci možno vtedy nemali civilné zamestnanie, ako ho dnes mám ja, a možno mali, tak proste pre nich to bolo zložité a predsa len tu máme nejakých ľudí, ktorí sú nám trochu bližší a s ktorými sa o viere dá porozprávať. A v ktorých uvidíme ako príklad, ktorý nie je iba niečím neživým, ale stáva sa nejakým stelesnením a zviditeľnením a je pre nás vlastne tým vyznaním viery. Lebo v konečnom dôsledku vyznanie viery je vlastne životná cesta. To je niečo, čo formuje náš vlastný život, na to, ako sa pozeráme, ako ho žijeme, aké perspektívy do neho prinášame. A v tomto máme nejakých ľudí, ktorí sú pre nás vplyvní a sú pre nás príkladom. Tak toto bol ten človek, čo vlastne privádzal a najmä potom, keď prišlo toto pôstne obdobie, tak ono bolo tým obdobím tých intenzívnych príprav, keď prichádzal krstný rodič aj s tým, ktorý mal byť pokrstený, oni medzi sebou nadviazali trochu hlbší vzťah, našli si ten spoločný čas na to, aby sa o viere spolu rozprávali, aby aj pre nich to bola vlastne tá príprava na to, že tu je niekto nový pokrstený, kto vyznáva tú vieru po svojom. Na druhej strane ja si ju obnovujem popri tom, pretože to je proste celoživotná cesta, na ktorú musíme zas a znova vykračovať. No a takto spoločne prichádzali do toho spoločenstva a pri tom krste ten krstný rodič bol kľúčovou postavou, ktorá tam stála popri tom, kto má byť pokrstený, dávala mu podporu a je to vyjadrené ešte jedným špeciálnym gestom, ktoré je potom pri tom pomazaní po krste, že ten krstný rodič drží toho, kto bol pokrstený za rameno. A ako by ho podporoval a stál za ním, že to stojím za tebou a som tu pre teba proste v tých chvíľach, ktoré sú zložité a nie si v tom sám, je veľmi dôležitý ten komunitný prvok, že krstom sa vlastne človek stáva súčasťou toho miestneho spoločenstva. Nie nadarmo sa v tých kresťanských spoločenstvách naozaj oslovovali, že bratia a sestry, to je tá najranejšia vec, ktorú sme tam mali, pretože sa vlastne akoby stávali súčasťou nejakej novej rodiny a nového spoločenstva. A s tým bola spojená ešte jedna vec, ktorá je veľmi silným symbolom a o ktorej tiež už môžete začať uvažovať, a to je krstné meno. Ono v tom profánnom jazyku sa vlastne meno, ktoré sme dostali, tak ono sa stalo, označujeme ako krstné meno, prvé meno, ktoré dostaneme, bez ohľadu na to, či sme boli pokrstení alebo nie. Tam je vidieť tú silu toho kultúrneho kresťanského vplyvu, že vidíte, že vy ešte nie ste pokrstené, ale krstné meno už máte nejaké. To je jednoducho meno, ktoré vám zvolili vaši rodičia, ale tou skutočnosťou je, že vlastne v tých biblických textoch, možno by ste aj prišli na nejaké postavy, vedeli by ste nájsť nejakú postavu, ktorej bolo zmenené meno? Cyril, nie? On bol Konštantín, alebo naopak? Aj to je super, to je zase, on si zobral akože reholné meno, No, Konštantín si zobral reholné meno Cyril, presne, a to je tiež tá vec, že keď vstupuje na nejakú takúto dôležitú životnú cestu, tak sa akoby menila tá jeho identita. Že to je tak hlboké poznamenanie, že je zmenené jeho meno. No, dobrý príklad, trochu neskorší, a ktorý už vychádza vlastne z tej tradície, že keď toto je, že je tu nejaký významný duchovný životný zlomový moment, ktorý je tak významný, že ja od tohto momentu už sa nevolám tým starým menom, ja začínam úplne na novo. A v podstate ja to teraz vidím pri tých tranzíciách, že aké to je podstatné pre toho človeka, že ho začnú oslovovať novým menom, alebo že mu zmenia tie doklady, že aká je to silná identitárna zmena, ale my preto predsa máme kresťanskú tradíciu, ktorá tu existovala, veď tu sú proste mnohé momenty životné, že ten človek zanecháva celú tú svoju starú identitu, ktorú mal, a začína na novo. A aby to bolo naplno vyjadrené, tak ho
odvtedy oslovujú iným menom, ako ho dovtedy oslovovali. A to je ako hlboká duchovná tradícia, ktorú máme naprieč kresťanstvom, židovstvom a islamom, že keď sa niektorí ľudia stretli s Bohom, alebo teda prekonali nejakú takúto silnú duchovnú skúsenosť, tak zmenili svoje meno, lebo to poznačilo ich vnútornú identitu. No, Domka, ty si chcela nejakú postavu povedať? Napadlo ti, či... Mne napadlo to isté. Asi neviem, takže... Hej, no taká úplne jedna z najstarších postav, ktorú v tých biblických textoch máme, a možno viete, že kresťanstvo, židovstvo a islám sa inak označujú ako abrahámovské náboženstva. Lebo sú spojené s osobou Abraháma. Abraham bola taká starozákonná postava, môžete si prečítať jeho príbeh v tej úplne prvej knihe Biblie. A on sa na začiatku volal Abram. A teda ten jeho príbeh sa začína tým, že žije medzi pohanskými národmi, ktorí uctievajú mesačné božstvá v cudzej krajine. A zrazu sa mu zjaví Boh a pozýva ho, že poď a ukážem ti krajinu, v ktorej budeš žiť. V princípe on je archetypom všetkých veriacich ľudí, lebo ten jeho príbeh je presne takýto archetypálny, že viera vlastne znamená vykročiť na cestu, na ktorú ma Boh volá. A je to cesta do neznáma, cesta riziková, cesta, kde vlastne nepoznám jej cieľ, idem niekam do neznáma, že toto je vlastne nejaký archetyp viery, ktorý v tom Abrahamovi zostal zachovaný pre všetkých. No a teda to veľké lákadlo, ktoré on v tom celom mal, bol, že už bol starý a nemal deti. A v starovekom svete nemať deti bolo to najväčšie prekliatie, čo ste v živote mohli zažiť. Abraham mal manželku Sáru, ktorá už bola stará, no a prišli k nemu poslovia, akísi anjeli, ktorí mu povedali, že sa mu narodí dieťa. A tá jeho manželka ich vysmiala. A prvá reakcia, ktorú mala, tak teraz akože všetky príbehy o tradičnej rodine podľa mňa sa otrasú, lebo tento praotec, veľká osoba všetkých náboženstiev, ku ktorému sa hlási kresťanstvo, židovstvo a islám, tak jeho žena mu povedala, no však ja už som stará, ja nemôžem mať deti, však keď ti Boh povedal, že budeš mať deti, tak si zober tú našu slúžku a s ňou maj dieťa. Veď to bude naše dieťa. A tak on mal vlastne dieťa s tou slúžkou, ktorá sa volala Hagar, a mal syna, ktorý sa volal Izmael. No ale teda Boh ho veľmi napomenul potom, že toto nebolo to, že on ho zavolal, že aby mal proste dieťa so svojou vlastnou ženou. A tak sa im narodil syn, ktorý dostal meno Itzchak, čo znamená ten, pri ktorom sa smiala, nad ktorým sa smiala. A je to symbolické meno. V hebrejčine veľmi často tie mená majú vlastne symbolický význam. No a aj Abraham, keď bol povolaný, tak volal sa teda Abram a Boh mu povedal, že odteraz sa budeš volať Abraham, čo znamená otec mnohých národov. Otec mnohých. A Ab po hebrejsky znamená teda otec, alebo Af. A Racham teda znamená teda veľkého množstva, ale mnohí tiež hovoria, že to písmeno H, ktoré je v tom jeho mene, vlastne odkazuje na Božie meno. Ako sme hovorili, že Božie meno v hebrejčine sú JHVH. Už veľa informácií na túto nočnú hodinu, ja viem. To je už silný introduktívny kurz do teológie. Ale teda, že to písmeno H, ktoré je až dvakrát v tom Božom mene, JHVH, sa zrazu ocitlo v tom Abramovom mene, čo znamená, že Boh ho poznačil. Že on zmenil ten jeho život a jeho vlastné smerovanie. A je to vyjadrené aj tou zmenou mena. No a teda hovorí sa, že tieto dve jeho deti, teda podľa tých najstarších tradícií, že Izmael je vlastne otcom arabských národov a Izák je otcom izraelského národa. Čiže ono to má ešte aj takúto vlastne náboženskú predstavu, ktorá je za tým. Je to jedna z tých najstarších biblických postav, ktoré tam máme poznačené. V tradícii islamu sa neoznačuje ako Abraham, ale ako Ibrahim. To je rovnaké meno, len iná samohlásková forma v tých semických jazykoch. A teda on sa stáva tou súčasťou viery. No a teda, prečo toto celé spomínam, aby sme sa vrátili k našej téme, je, že tí, ktorí boli pokrstení, si podali nové meno. Najmä, ak to boli dospelí. A v Čechách, keď som zažil
niektorých, keď som tam chodil do starokatolíckej farnosti a naozaj v Čechách je tá tradícia taká, že tým, že väčšina ľudí už tam nebola pokrstených ako deti a nevyrastali v žiadnej náboženskej tradícii, tak keď si dali to krstné meno, tak si ho normálne často dávali zapisovať aj do občianskych preukazov alebo birmovné meno, že aby to vyjadrili, tak zrazu Petra sa stal Petrian a kamarátka, ktorá sa volala Petra, tak bola Petra Alžbieta. No a teda to krstné meno sa vyberalo takisto podľa niekoho svätého, podľa nejakej významnej, či už biblickej postavy, ktorú máme v biblických textoch, alebo nejakých ľudí, ktorí žili svätým životom a stali sa pre nás príkladom, či už z tej dávnejšej doby, alebo aj zo súčasnosti. Ale vlastne pri tom krste tí ľudia boli oslovení aj týmto novým menom. Keď sú to malé bábätka, tak je toto meno, ktoré im vyberú rodičia, čiže naozaj je toto krstné meno, to prvé meno, ktoré dostávajú. Ale vy máte to privilégium, že si môžete vybrať aj toto krstné meno, ktoré môže byť presne takýmto zmyslom tej poznačenej zmeny, nejakej identity, nového začiatku, ktorý ten krst do sebou prináša a toho vykročenia na nejakú novú životnú etapu a cestu, ktorá s tým je spojená. No, a vrátim sa opäť k tej centrálnej téme, lebo už nám zostáva posledných pár minút. To je teda, že viera a vyznanie viery. A vrátim sa k nej jedným malým príbehom. Kedysi sa na krst takto u dospelých pripravoval aj v evanjelickom cirkevnom zbore Bratislava Staré Mesto, kde som pracoval. Teda tých, ktorí mali byť pokrstení v evanjelickej cirkvi. A bola tam taká pani, ktorá vieru prežívala veľmi silne a bola divadelníčka, takže to dávala aj najavo patričnými gestami a tak ďalej. No a keď prišlo na to vyznanie viery, tak vlastne sme tam hovorili o tom, a to sa môžete potom pozrieť, že existuje tzv. Vyznanie 12 apoštolov, to je to, ktoré sa recituje najčastejšie pri bohoslúžbách, také krátke, že aj niekedy to hovorím, že a teraz vyznajme svoju vieru slovami apoštolského vierovyznania. A všetci začnú recitovať: verím Boha, Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Toto bolo jedno z najstarších krstných vyznaní. Keď ľudia boli pokrstení, tak sa toto učili. Najmä si predstavte kresťanstvo ešte v tom čase, keď naozaj bolo prenasledované a bolo veľmi ťažké vlastniť nejaký písaný text, pretože ste mohli byť hneď usvedčení. A tak krstní rodičia vlastne počas prípravy na krst učili naspamäť toho, ktorý mal byť pokrstený, toto vyznanie a vysvetľovali mu ho. Aby pochopil, čo to znamená, prečo to v ňom je a aby chápali jeho význam. Na budúce, keď nás tu bude viac, tak sa naň môžeme aj trochu bližšie pozrieť ešte a odrazíme sa od toho pri tom budúcom stretnutí. A v stredoveku na toto vyznanie, keďže sa nazýva aj vyznanie 12 apoštolov, je to kvôli tomu, že ono sa dá akoby rozsekať na 12 jednotlivých vied. A teda podľa tradície, ktorá sa k nemu vyvinula, tak každý z apoštolov povedal jeden z týchto výrokov. Na niektorých výjavoch, keď si ho dáte vygoogliť na Wikipédii, tak nájdete aj taký obrázok takej gotickej malby, akoby, kde sú 12 apoštoli a každý z nich má takú komiksovú bublinu a v tej bubline má jednu vetu tohto vyznania. Čiže to bolo o tom, že vlastne hlásime sa k viere tých 12 apoštolov. No a teda vrátim sa k pani divadelničke, lebo teda hovorili sme si o tomto vyznaní viery. Ona si ho poctivo naštudovala doma a hovorí, že mne to vôbec nedáva zmysel. Že nejaký otec, syn a duch, však to sú traja chlapi, čo je toto za Boha proste. Ja takéto niečo nedokážem celkom povedať. Tak sme to začali trochu rozvíjať a presne, že ono je to tak, že žijeme v 21. storočí a veľa z tých vecí, to sme si ani nerozobrali, že vlastne to vyznanie viery, nech máme akúkoľvek výpoveď, ktorú povieme ľudským jazykom, tak ona má zásadný problém v tom, že sa stáva uväznená v histórii toho jazyka. Že keď tu máme tieto staré vyznania viery zo 4. storočia, oni hovoria jazykom, akým už my dnes nehovoríme celkom, hovoria o Bohu spôsobom, ktorý je nám už možno vzdialený a cudzí a zostávajú uzavreté v tej dobe. No a na jednej strane som sa to snažil riešiť teda tým historickým výkladom, že napríklad Duch Svätý v tých najstarších tradíciách a v hebrejčine sa duch povie ruach a ruach je ženského rodu.
A veľmi často na ranokresťanských výjavoch Duch Svätý bol označovaný ako žena. A dokonca mal tieto ženské zámená. Problém nastal potom, keď sa gréčtina stala kľúčovým biblickým textom v Novom zákone, pretože v Novom zákone sa duch povie pneuma a ten je stredného rodu. A veľmi často sa tým, že bol stredného rodu, začal označovať ako nejaká neosobná sila, ako nejaká energia, ktorá pôsobí. Čiže v tomto vidíme jednu vec, ako jazyk vlastne formuje to ľudské uvažovanie o veciach, že už to, akým spôsobom sa vyjadrujeme a ako hovoríme, tak veľmi formuje, ako veci chápeme. A tá druhá vec, ktorej sme dospeli, je, že predsa my môžeme hľadať svoje vlastné vyznania tu a teraz. A že možno je celkom dobrým pokusom pri príprave na krst skúsiť sa na to pozrieť tak a skúsiť si možno aj spísať, že kebyže ja mám povedať, že čo je pre mňa viera, tak by som to zadefinoval alebo zadefinovala takto. A to je možno taký impuls aj pre vás nejaká domáca úloha, o ktorú sa môžete podeliť, ale nemusíte. Ale ak by ste chceli, tak môžete skúsiť spísať svoje vlastné vyznanie viery. Že v čo vlastne verím? Že čo je to, čo pre mňa je v tomto smerodatné a čo to pre mňa znamená. A možno dospejete k veľmi zaujímavým úvahám, viacerým otázkam a verím, že vás to možno posunie. Čiže len to dávam ako podnet pre možné uvažovanie, že kebyže mám ja dnes napísať svoje vlastné vyznanie viery, môžete sa pozrieť aj na tie staré texty a teda vidieť v tých vyznaniach viery sú také 3 úplne centrálne, ktoré sa používali. 2 sa dodnes veľmi často používajú. Jedno je to apoštolské, o ktorom som povedal, ono je také kratšie a vychádza z krstných vyznaní a druhé je potom také, že nicejsko-carihradské. Určite, keď si dáte, že vyznanie viery alebo krédo, tak vám to nájde určite tieto 2. No a potom ešte je Atanázovo vyznanie, to je strašne dlhé, to sa nikdy nepoužívalo ako liturgický text. A má celkom zaujímavý latinský názov, ktorý sa preň používa, Quicum que, že ktokoľvek a kdekoľvek, myslím, že to znamená. A teda toto sú také 3 centrálne vyznania historické, ku ktorým sa hlásili kresťanské tradície. Ale teda tá dôležitá vec je, čo si povedať, že tá viera sa nestáva niečím, čo je iba uzavreté v histórii, ale že my môžeme hľadať svoju vlastnú cestu, ako ju vyjadriť. A možno nájdeme aj vlastné slova a vlastné definície na to. Nejaké otázky, komentáre, alebo niečo, čo by vás zaujímalo? Aj také, že chceli by sme sa zamerať viacej na toto, kľudne povedzte, alebo že počas tejto prípravy, ak vás niečo špeciálne zaujíma, tak pokojne povedzte. Mňa len k tým krstným menám ešte zaujíma, ale to je len tak, ako, že som zvedavá skôr, že tam si človek môže vybrať akože aj mužské meno napríklad, že žena, že mužské meno, alebo takto. Áno. Áno. A zase muži si veľmi často dávali do mena Mária. Že Mária bola tak významnou svetou, že máte veľa Alfons, Mária, Liguori, myslím, že bol, alebo proste veľa takýchto aj svetských postav nájdete, že majú v tom mužskom mene to Mária. Ako jeden z tých symbolov. Ale áno, teda dá sa aj, že si vyberie mužské meno. Ono to bolo o tom totižto, a v tej katolíckej tradícii je tam ešte tá vec, že akoby sme sa hlásili k tomu sa hovorí, že krstný patrón, teda nejaký svetec alebo svetica, ku ktorému sa hlásime, ktorého životný príbeh nás inšpiruje a chceme ho nasledovať, v ktorom sa nám stáva zrozumiteľnejším, alebo my sa s ním cítime nejak rezonujúci. A naozaj to môže byť proste, že od historických postav až po nejaké pomerne aktuálne a súčasné. Čiže v tomto sa kreativite medzi nekladú a je celkom dobré si to možno zvážiť. Ale niektorí ľudia, na moje prekvapenie, mávajú veľmi rýchlo vybrané. Že už uvažovali o tom, že chcel by som sa volať nejak inak, alebo keby ja si volím meno, tak si volím nejaké iné. A niekedy to má naozaj to, že toto je proste postava, ktorá ma historicky inšpiruje, že je to proste zaujímavý ľudský príbeh odvahy a toho, ako obstať v živote a ako sa zachovať k iným. Tak preto si ho volím.
Ja som si pre tých, ktorí sú pokrstení ako deti, tak v tých katolických tradíciách je táto možnosť výberu nového mena, že právo ste k nej privedení pri tej birmovke, pri birmovaní. Tak moje birmovné meno je napríklad Tomáš Apoštol. Teda ja som Martin Tomáš v podstate. A aj takto, keď je človek vlastne birmovaný, tak je birmovaný s tým, že mu povedia Martin Tomáš, príjmi znak daru Ducha Svätého. A pre vás toto bude špecifické, lebo vlastne tí, ktorí sú krstení ako dospelí, tak naraz príjmajú 3 sviatosti, tomu sa hovorí iniciačná sviatosť, že to bude jedna bohoslúžba, pri ktorej príjmete krst, potom to pomazanie špeciálne po krste, birmovanie a potom poprvýkrát môžete ísť na príjmanie. Čiže toto je jedna z tých vecí, ktorá aj vás bude čakať pri tej bohoslúžbe. No a prečo som si vybral Tomáša Apoštola? No, tak proste on je v tých biblických textoch taký skeptik, ktorý si nenechá všetko páčiť proste. On ešte, aj keď sa zjaví vzkriesený Ježiš, tak povie, že hej, má on tú prezývku, že je neveriaci Tomáš. Ale v skutočnosti on sa potreboval dotknúť tých Ježišových rán a vložiť do nich prst. A je mi to veľmi sympatické v tom, že viera nemusí byť iba o nejakom slepom nasledovaní, ale že občas je proste o kritickom uvažovaní. Veľmi to rezonuje s mojím vlastným životným príbehom a tak nejak som sa v tom našiel, že naozaj je to pre mňa jedno z tých posolstiev, ktoré sa snažím tiež v sebe vnímať a žiť. A možno nájdete niekoho podobného. Môžete prečítať nejaké životopisy svätých. No. Dobre, už presčasujeme minútu, ale ak chcete ešte niečo povedať, tak ešte je minútka na posledné slovo. Ja mám ešte asi otázku, ale to už je skôr taká technická otázka. Super, aj technické otázky sú dobré otázky. Lebo ty si spomínal, že budete krstiť aj v Žiline, ale neviem, viete, že kedy by to bolo? Niekedy okolo Veľkej noci, ale ešte sme sa nedohadovali. Lebo vlastne z tvojho prvého mailu ja som si myslela, že sa dá len v Bratislave tento rok a keď chceme inde, tak to skôr akože o rok zase. Hej. Takže neviem, ako je to teraz, že či lebo pre nás by bolo možno lepšie v tej Žiline, že tam by sme došli, že keby sme to vedeli spojiť s tým pánom, ktorý budeme... Určite by sa dalo, ale premysli si to, lebo v tej Bratislave na tú Veľkú noc to bude mať svoje čaro. A viem, že je to ďaleko a že naozaj, že proste tá vzdialenosť robí svoje, ale akože máš ešte takmer 40 dní na premýšľanie, povedzme, takže premyslíte si to pokojne a jasné, je to možné, ale myslím si, že na tú Veľkú noc to bude mať proste svoje špecifika v tej kaplnke Bratislave a tak ďalej, že to bude trochu iný štýl. A ak nie, tak samozrejme môžeme uvažovať aj o mieste, aj priestore niekde inde, veď to sme tiež hovorili predtým, že to tak býva, ale všetko má svoje pre a proti. Tak nechávam na zváženie, samozrejme. Okay. Dobre. Ďakujem za váš čas. Ja sa za vás modlím, aby to všetko dobre dopadlo a aby ste našli tie svoje veci, ktoré od tohto očakávate. A skúste možno využiť aj ten čas pri ľuďoch, o ktorých uvažujete ako o krstných, alebo ako toto máte rozbehnuté. Skúste zvážiť to krstné meno a za domácu úlohu samozrejme si skúste možno napísať to vyznanie viery, o ktorom sme hovorili. Ak sa o tom budete chcieť podeliť, tak to bude super. Ak nie, tak si to môžete nechať aj pre seba ako nejakú úplne svoju a vlastnú špecifickú vec a môžete si to niekam odložiť. Občas k takýmto veciam býva super vrátiť sa aj s nejakým odstupom času a pozrieť sa, kam sme sa posunuli. Ale teda toto sú také impulzy, ktoré vám nechávam trochu na zamyslenie. A snáď vám to niečo dalo. No a na budúce sa pozrieme na jednu z tém, ešte nemám celkom ujasnené, ktorá to bude, lebo chcem prizvať už aj niektorých ľudí z Farskej rady, aby sa tu trochu zúčastňovali. Bol by som rád, aby aj do budúcna sme si to delili, že nech nemáte iba mňa opočúvaného, ale že dáme aj trochu iným slovo na prehovorenie. A budeme mať buď tému teda tej kresťanskej bohoslúžby, o čom sme hovorili, že trochu viac sa pozrieme na tie jednotlivé časti, alebo sa pozrieme na Bibliu, čo je tiež jedna z tých vecí, ktorú tu máme. A určite nás bude niekedy čakať téma ešte modlitby, keďže počas krstu sa takisto, ako sa to vyznanie viery učili, tak druhá vec, ktorú sa vždy učili, bolo modlitba Otče náš.
ktorá sa vykladala a rozoberala a teda modlitba ako taká, hľadanie toho, o čom je modlitba, tiež bude jedna z tých tém, ktorú tu budeme mať. Čiže asi tak. A ak vás niečo zaujíma, ak prídete s nejakou témou, kľudne mi napíšte, že toto by sme tiež chceli rozobrať, alebo tohto sa ešte dotkneme a poďme viac do hĺbky. Využite ten čas, ktorý teraz máme na to, aby sme sa toho dotkli. A ohľadom budúceho týždňa, tak vám dám vedieť zase nejak disponibilné termíny. Hneď zajtra vám to skúsim napísať, aby sme si už predbežne dohodli, že aj ako budúci týždeň by sme sa stretli a ako by sme mali čas. Ďakujem. Ďakujem. Pekný večer. večer. Dobrý noc. Ahojte. Ahojte.